za naše občianske združenie No Gravity. Moje meno je Jozef Wallner. Tento praktický výstup projektu Danube Indeed Model. Projekt Danube Indeed je v schéme Interreg Danube Region a jeho trvanie je od roku 2024, končí v júni 2026 a lídrom alebo lead partnerom tohto projektu je Univerzita aplikovaných vied v Landshute v Nemecku a projektové konzorcium pozostáva z 12 partnerov z 10 krajín Dunajského regiónu. Ťažko mi konkurovať doobedňajším aj včerajším rečníkom, pretože to bola skôr taká medzinárodná úroveň alebo interkontinentálna dokonca, takže ja sa vrátim späť do Dunajského regiónu a predstavil by som vám tento výstup, ktorý sa teda volá ešte raz Danube Indeed Model. Tento model bol vyvinutý hlavne teda lídrom technického charakteru, ktorým je Univerzita Záhreb ako jeden z partnerov, Fakulta elektrotechniky a informatiky a takisto Energetický inštitút na Univerzite Johannesa Keplera v Linci. Oni boli vlastne hlavným takým technickým backgroundom nastavenia všetkých štrukturálnych parametrov systému a v podstate tu vidíme, že tá energetická transformácia, bolo povedané, ja by som to len zhrnul, že je veľmi dynamická v súčasnosti a teda ten rastúci podiel obnoviteľných zdrojov energie alebo vyžadovaný, najmä solárnej, veternej, je z hľadiska vývoja premenlivý, to znamená od teda počasia, dennej doby a spotreby a zároveň tá potreba elektromobility, ktorá sa rozvíja, tak tlačí na tie vstupy, ktoré môžu byť niekedy limitujúce. A tento vstup všeobecný je potom k tomu praktickému, keď sa dostaneme k samotnému modelu, aby to teda malo súvisť nastaviteľných parametrov. A tu vidíme, tento obrázok sa bude sprevádzaný tou prezentáciou, pretože je charakterom toho celého modelu, kde vidíte ako keby taký lokálny, regionálny ekosystém obnoviteľných zdrojov na tej vrchnej strane a na tej dolnej strane to sú voliteľné položky, ale všetko je to jeden taký systém. A tento projekt vlastne Danube Indeed, vlastne jeho cieľom bol také hľadať integrované a decentralizované riešenia, preto tento Danube Indeed model spĺňa tento charakter a vlastne jedným z týchto riešení sú tzv. Energetické huby alebo po slovensky energetické uzly a tam sú také tri hlavné položky, že spotreba, výroba a trebárs uloženie. Všeobecne by sme to mohli nazvať ako energetický hub alebo energetický úzol a v podstate z hľadiska rozhodovania o investíciách do takéhoto lokálneho, regionálneho energetického uzla nám vystávajú tri otázky. Prvá je, že čo má ten systém obsahovať, aké majú byť tie jednotlivé komponenty, ich teda veľkosť a potom by to malo byť nejaký časový interval, v akom sa pohybujeme, ak chceme obsluhovať takýto systém. Čo sa týka napríklad kľúčovej myšlienky veľkosti tých komponentov, tak to nie je obmedzené alebo vyňaté by som na jednotlivé tie položky, ale je to integrované, by som povedal, taká integrovaný systém. Áno, čiže nebavíme sa o izolovaných nejakých jednotkách, ale v podstate tá optimalizácia, tá sprevádza celý tento model, to slovo optimalizácia týchto prvkov, potom nám vyhodnotí celý ten model a jeho akcieschopnosť alebo nejaké limity, na ktoré môžeme naraziť. Čiže v optimalizácii tohto modelu máme nejaký cieľ a máme nejaké prekážky alebo bariéry. Samozrejme, ako všade, náklady, investície, čiže napríklad cieľom je maximalizovať úspory a teda zvažovať tie prevádzkové náklady voči investičným nákladom, tak ako všade, a teda vlastne závisí nám to na tom časovom intervale. Samozrejme technické podmienky alebo technické možnosti. No a tu vidíme celú štruktúru tohto modelu z teoretického hľadiska, čiže v ľavej časti aj farebne pekne označené, rozlíšené jednotlivé komponenty, ktorými sú teda elektromobilita samozrejme, ďalej sú to fotovoltika, elektrická energia a samozrejme tuto uvažujeme zelený vodík. Keď sa pozrieme na interakciu užívateľa,
keď sa postupne dostávame k tomu modelu, tak vlastne užívateľ cez graficky užívateľsky prítulné prostredie komunikuje s týmto systémom, ako s modelom, ako aplikáciou a vlastne sú v tom modeli potrebné dáta, údaje, čiže máme to aj taký dataset a vlastne výsledkom je tá optimalizácia, optimalizačný model, ktorý nám vyhodnotí veľmi jednoduché výsledky. Takto vyzerá v praxi aplikácia tohto modelu. Musím povedať v tejto chvíli, že je to aplikácia, ktorá už funguje, už je vyvinutá a vlastne je to desktopové prostredie. V hornej časti si môžeme namodelovať presne jednotlivé prvky technológií tohto modelu a jednotlivé interakcie v rámci štruktúry, to znamená lokalitu, môžeme zadefinovať každý jeden prvok, to znamená, že vieme si naprogramovať ako keby jednotlivé prvky aj v reálnom čase, ale samozrejme aj v priestorovo, časovo dopredu navrhnutého rozhrania napríklad roku 2030 alebo 2050 dokonca. Čiže toto je vlastne teoretický základ toho modelu ako do aplikácie a teraz prichádza na rad v podstate technická záležitosť, jednoduché stiahnutie, model pôsobí v natívnom formáte .indeed a celé toto rozhranie funguje na desktope veľmi jednoducho, intuitívne. V ľavej časti si vieme z rozhrania založiť tzv. Projekt a v rámci tohto projektu si formulujeme scenáre. A ako náhle si naprogramujeme ten scenár, je tam množstvo metadát, ktoré si my vieme naprogramovať a môžeme si zadať reálne hodnoty, napríklad cien elektrickej energie, dvojité ceny, dynamické ceny. Môžeme si zadať veľkosti požadovaného elektrolyzéra na výstupe. A všetky tieto možné údaje a nakoniec cez optimalizáciu tohto modelu dostaneme nejaký výsledok toho scenára a presne tejto postupnosti, ktorú tu vidíte zobrazenú v prehľadnom poradí krokov, to znamená, ešte zopakujem, vytvoríme si scenár prostredia, tento si uložíme v podobe projektu a môžeme si nastaviť napríklad jednotlivé údaje časového intervalu, ako chceme optimalizovať model. Čím dáme menší časový interval, tým nám vyhodí presnejší výsledok, avšak pri vyhodnocovaní tejto optimalizácie to môže potom časovo dlhšie trvať. A to je zopakovanie. My sme urobili v rámci tohto modelu 3 také scenáre, ktoré nám umožnili porovnať napríklad, či naše myšlienky sú reálne, kde sme si dali v prvom scenári kombináciu fotovoltiku, batériového ložiska, elektrolyzéra a využitia odpadového tepla a vyšli nám následovné výsledky pri uvažovanej cene 15 € za kilogram zeleného vodíka na výrobu a pri dennom dopite 500 kg vodíka a bez investičných stimulov, že návratnosť takéhoto riešenia môže byť 20 rokov pri súčasných cenách. Samozrejme to treba brať s rezervou, ale pri produkcii 140 tón zeleného vodíka ročne. Druhý scenár obsahoval 15 MW píku fotovoltiky, ale bol bez výroby zeleného vodíka, kde nám návratnosť vyšla rovnako 20 rokov a je tam teda ten enable v podobe vodíka ako doplnkový, takže tento scenár takisto môže byť reálny. A tretí scenár sme opakovane využili fotovoltickú elektráreň, batériové úložisko, ale bez zeleného vodíka, ale sme tam zase doplnili dvojtarifné dynamické ceny elektrickej energie a tu nám vyšla hodnota riešenia s 15 MW píkom fotovoltiky a s návratnosťou zhruba 9,5 roka. Chcel by som povedať, že tento model umožňuje každému jednému užívateľovi alebo používateľovi nastaviť si rôzne možnosti po úroveň až dennej spotreby napríklad elektrickej energie a konkrétne tento projekt Danube Indeed implementovali 6 projektových partnerov v 6 krajinách, implementovali spolu 108 scenárov. Čiže my na Slovensku sme vytvorili 18 scenárov na základe tohto modelu, kde sme uvažovali horizonty rokov 2025, 2030, 2050 a kde sme teda uvažovali aj s nejakou dotáciou. Čiže my si vieme nastaviť v tom modeli aj určitú úroveň dotačných stimulov, povedzme na dotovanie výroby elektrolyzéra a
tak nám to dá reálnejšiu odpoveď na to, či je náš predpoklad alebo predpoveď tej reality reálna alebo nie. Priznáme sa, že 6 scenárov nám vyšlo absolútne nereálnych, pretože my sme začali tak, že sme si vybrali z toho obrázku, ktorý ste videli, technológie ako napríklad elektromobily a fotovoltické zariadenie a neuvažovali sme napríklad s vodíkom. Potom sme pridali aj batériové úložisko a dali sme povedzme investíciu na 20 rokov a nám to vyšlo, že je to neefektívne. Čiže touto optimalizáciou v súčasnosti je to taký nástroj, ktorý je doplnkom pri uvažovaní napríklad lokálnych, miestnych alebo regionálnych samospráv o tom, či pôjdu do nejakého takéhoto investičného projektu s výrobou zeleného vodíka. Myslíme si, že je to užitočné a na záver možno by som povedal, že tento Danube Indeed model je praktický nástroj modelovania, áno, všetkých týchto prvkov, ktoré reálne existujú a je blízky realite. A na týchto odkazoch nájdete presne aj odkaz na ten samotný model. V dolnej časti potom je to na stiahnutie, je to pomerne robustný nástroj, čiže chce to aj trošku trpezlivosti. A chcel by som ešte povedať za naše občianske združenie, že my sme otvorení všetkým projektovým výzvam, ktoré sa týkajú zelených riešení a napríklad uvažujeme aj o tom, ako naprogramovať napríklad využitie vodíka v obytných budovách, čo je, myslíme si, dosť reálne v horizonte x rokov a aj ostatné riešenia. A týmto by som vám chcel veľmi poďakovať za túto možnosť prezentovať tento čiastočný výsledok projektu. Máme aj ďalší výsledok, napríklad akceptácia vodíka v spoločnosti, lebo aj to je dôležité predtým, ako niečo zapojíme, nielen v tej úzkej skupine, ale aj smerom na verejnosť. Čiže máme aj analýzu dotazníkového prieskumu na vzorke 5000 respondentov v 10 krajinách, a to je na samostatnú reláciu, by som povedal, ale už tam je vidno, že už na 50% existuje tá akceptácia, povedomie šírenia vodíkových technológií. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a všetko dobré vám prajem.